pripraviť, Všetko si musíš nachystať, hej. Čiže možno, že v konečnom čase to je tak plus minus. Ale hovorím, toto je... Akurát, že ty si už potom vyberáš ako lavičku, takže máš tam väčšiu istotu. Presne Máš tak, to je to bez povedné. toho prelarvovania, tým pádom je to rýchlejšie. Tá fajka je nachystaná a napríklad dám ho sem. Potom už záleží na tebe, ako ideš na husto. Tie včelky to vedia vždycky prijať. Je to bez toho orenia. Prichytím potom znova sviečku, zakvapem z jednej z druhej stránky a tie včelky sa pekne zeberú. A hovorím, nakoľko sú tam 3 bunky, niekedy zeberú jednu, niekedy zeberú 3, tu taký kvetík spravený. Hlavne sledovať, buď sú tam vačka, alebo fakt jedné larvičky, aby tá matka bola kvalitná. Nebudem si robiť nekvalitnú matku, už keď sa s tým hráš. A toto zeberú bez očuknutia, tak som začínal. Ešte keď som nevedel larviť.